Takže čaute ľudia, dneska vás vítam. Druhý diel zo Farmingu 22. No, takže mám to tu rozohrané. Offline som to dokosil. Aj pooral. No. Potom ešte to budeme pohnojiť. JCBčkom nakladám. Bo už sa mi to vykvasilo konečne. Ešte toľko mi iba chýba, tak to si urobíme teraz. Tak. To JCBčko už by trebalo umyť. Napíšte do komentov, či ho mám umyť. A ešte ste mi nenapísali do komentárov, že aký traktor mám kúpiť. Takže rýchlo prvý diel Farming 22, tam som sa to pýtal, tak tam píšte. Bo ja tam kúkam, bo ja tam pozerám každý deň. Takže tak. A ešte nezabudnem, na TikToku sa volám Tutusík, počiarkovník 7745. Tam dávam videá tiež. Na jednom videu z TikToku som mal 160 lajkov. Ty kokos, ty kokos. Nie, ja som naložil nič. Aspoň dačo. Keď tu som vozil s Tatrou, to som zaviazol a JCB to vyťahlo. Toto video tak asi dlho nebude, asi iba 15-20 minútové. Nemám čas, chápete? To JCBčko sa hodilo na farmu. Trošku nebudem rozprávať, nechám rozprávať JCB. Tak, Tatra je full. A teraz ideme na vlečku. Ups, ešte som chcela. Ja sa vám ozvem, keď dojdem tam, kde to mám predávať, takže zatiaľ čaute. Takže ľudia, už sme tu.
Ináč, keby sa ma takto pýtal, tak všetky mody mám z Modabu. Som to hovoril v prvom dieli. Lebo ja to hrám na plejku. Môžeme potom zobrať pinďúra a môžeme sadiť. Čo by sme tam mohli zasiať? Neviem. Juj. To som si myslel, že to nevytočím. Takže tak. Ešte naložím ten zbytok a môžeme ich sadiť. So zetoríkom. Ne, toto musím dať. Tak a ja ešte zoberiem to JCB. To JCB pomôže veľmi. Napíšte do komentárov, že či mám umyť to JCB, že či nemám. Lebo ja sa neviem proste rozhodnúť. Ne, to som nechcel. Ale okej, tak. Ten interiér sa mi najviac páči na tom JCBčku. A dáme 50 odberateľov do konca roka, lebo ja by som chcel strašne streamovať. Takže dáme 50 odberateľov do konca roka. Lebo ja by som rád streamoval. Dáme? Napíšte do komentov, že dám odber. Aj mi dáte odber. Alebo nie, také nie. Napíšte, no nič nepíšte do komentov. Iba či jaký traktor mám kúpiť a či mám si umyť JCB. Ale prosím, dajte no, nie. To tlačítko odber tam daj preč. Nie, zrandujem. Neviem, jak to mám vymyslieť. Proste klikni odber. Hodne mi to pomôže. No, toto už neveľa. To už naložím naraz, dúfam. Čo? To nenaložím. Si robíš srandu. Silažná jama je prázdna, yes!
video nebude, lebo mám dačo iné na pláne. Ale v štvrtok, piatok určite video bude. Celý týždeň bude video, ale okrem stredy. Bo v stredu mám dačo. Možno v stredu vyjde iba také 10 minútové. Asi. Neviem. Ale mám krúžok, tak musím ísť. A keby sa stala taká príležitosť, že som chorý, tak nebojte sa, že nenatáčam, lebo som chorý proste. Chápete to? Takže v štvrtok zase natáčam a aj v piatok. Aj v sobotu asi. Neviem. V sobotu budete asi robiť domáce úlohy zo školy. Či? To sa nedá nabrať? OK, nechám to tu. Aspoň dať, čo mám. No ECB si môže oddychnúť a ja idem odniesť tú Tatru ešte. A potom neviem, čo... Ja ešte som chcel toto urobiť. So spindúrom, so zetorikom sadiť. Ešte pozrieť, či majú jedlo. Zatiaľ ECB odparkujem sem, bo nemám takú inú garáž. Ešte idem tú Tatru odniesť. A rovno zoberiem aj tú vlečku, však potom ju odparkujem. Pôjdeš sa tam? Pôjde. Absolútna pohoda. Potom môžeme ísť predať nejaké vajíčka, alebo nie. Chcem mať plnú vlečku vajíčok. Že by sme to potom mohli predať za dobré peniaze. Jak to potom pôjde hore? Neviem, či to je na kamere vidno, ale ide to hore. Tá naprava. No. Ja tak rád robím s volantom, keď sa nudím. Ale teraz sa určite nenudím. Takže tak. No, čo by sme mohli zasiať? Dajme pšenicu, klasika. Dám na to pracovníka a nech ide. Ja zatiaľ povyberám taký traktor. No choď. No, joj, tu je taká sľava iba. Malé traktory. No, ja by som si vybral Ursus. Nie, Ursus, nie. Keď to je Lizard, lebo to je z Modhabu. Ale to by mal byť Ursus. Neviem. Keď už mám Zetor, tak chcem sa pohnúť ďalej. Chcem iný traktor než Zetor. Už mám dve Zetory. Len som pozeral, že kde stojím. Že by som ho nezavádzal.
už nie, Zetor, ne, kúpme iný traktor a lepší. Podľa mňa by sa hodilo, nie JCB, ale viem, aké JCB. Toto, možno. OK. Dobre. Bereme ECB? Napíšte do komentov, bo ja neviem, fakt. No, zoberieme aj veľké traktory, aké môžeme zobrať. Nehráme sa už na starú techniku, lebo na modhabe je toho málo. Tírovec. Neviem. Nie, Tírovec nie, bo to je pre našu farmu už taký ending. Ja fakt neviem. Fakt. Sekačku Fortiž, no. Nie, sekačku nie. Chcem už nejaký traktor. Alebo novú vlečku. Hej, novú vlečku chcem. Ale tých je tu na výber. Strašne veľa. By som zabral toto. Nie, to je strašne. Fortiž vlečka. To som ani nevedel, že ju mám. Škoda. To je taký ťahač. Zoberieme Ural. Máme Tatru, tam na čo máme Ural. Ja fakt neviem, prosím, píšte do komentov, že aký traktor mám kúpil, lebo u mňa to asi nerozmýšľa, vidíte? A chcel by som fakt už nový traktor. Dobre, ja zatiaľ poblúdim a sa vám ozvem. Takže ľudia, vybereme tento New Holland. Dobre, ja ho offline kúpim, takže zatiaľ sa majte a zdar.